sú dve veci, ktoré nesmiete nikdy podceniť. Prvá vec je, že prezident Putin má absolútnu dôveru vo verejnosti a absolútnu podporu celej krajiny. Druhá vec, ktorú si musíte uvedomiť je, že ak sankcie smerovali k tomu, že treba, zastaviť dodávky nejakých výrobkov do Ruskej federácie, ruský priemysel a veda sa veľmi rýchlo prispôsobili a dokážu vyrábať to, čo im sankcie zakazujú dovážať na vlastné územie. Podporí Smer takéto referendum? Ja si myslím, že ja nepotrebujem tomu nejaké referendum. Ak takéto referendum budem, ja ho kľudne podporím. Hovorím za seba, áno, ja ho podporím. Ako by ste charakterizovali, pán premiér, súčasnú úroveň? Našou povinnosťou je niečo iné. Našou povinnosťou je hovoriť, ak chceme dosiahnuť mier. Ja som včera pozeral ako puk, keď som znovu počúval, že my musíme rýchlo prijať strašne veľký sankčný balík voči Rusku. Pripravovať masívny balík sankcií proti Ruskej federácii. To len potvrdzuje, že tie reči, ktoré ja počúvam na západe, nie sú absolútne úprimné, pokiaľ ide o záujem dosiahnuť mier. A zrazu, teraz všetci hovoria o mieri. Kde boli doteraz? 3 roky nechali kántriť sa Ukrajincov a Rusov v rámci tejto vojny. Ako by ste charakterizovali? Ja odmietam sankcie. Ja vždy som povedal, že budeme pozerať, či sankcie poškodzujú alebo nepoškodzujú Slovenskú republiku. Ak sa objavia nejaké sankcie, ktoré by mali poškodiť Slovenskú republiku, budeme ich vetovať.